3 týždne prenášam nejaké stále niečo, čo ma nebaví napríklad. Baví ma farbiť a nemôžem farbiť. 2,5 mesiaca robím veci, čo ma nebavia. Čo ste robili 2,5 mesiaca vy, babi? A stále sme to znašali a sme na to, ale je nás tu málo. My potrebujeme všetci zabrať. A nie, že sa mi nechce. Ale ten predok si aj tak Azra nedočistila. No, tu mám kôpku, ktorá mi stačí si ju zobrať a ju odniesť. To nemá význam. Ser na to, Mirka, nemá to význam. Ona má také argumenty na všetko, že sa to nedá počúvať. Ja sa nechcem. Máš Azri. Ja ti Azri len vysvetlím, že keď začneš robiť jednu prácu, tak ju snaž sa dokončiť. Si to priznaj, že sa ti nechce robiť celý čas, odkedy si tu sa ti nechce robiť a tak je aj koniec. Uh-huh. Keď myslíš? Nemyslím, vidím. Nemyslím, dobre. Vidím. Dobre, nebudem s tebou sa baviť ďalej. No ja sa s tebou nemusím baviť už vôbec. Dobre, pôjde. Úplne návrh. Som to aj minulý týždeň, Lucia. Hej. To, že ty to nevidíš, tak to je tvoj problém. Zasranča. Zasraté. Není týždňa, kedy by neodpala každého farmára a doslova nepomohla. Nepomôže, nepomôže. Či som to bola ja, alebo ty, alebo ona, má to v... Nikomu nepomôže, má to v... Ja by som to nazvala asi tou anarchiou. Neriadi to tu nikto. Mirka sa rozčulila párkrát. Povedala za stolom, čo povedala. Ja som k tomu tiež niečo povedala. V podstate som sa sekla s Azrou, pretože Azra kritiku nepríjme. Denis bol ako posledné obdobie zase len ticho pri tom všetkom, čo si všímam. Čiže asi tak. A každý si robí to, čo uzná za vhodné.